Čus ľudia, vítam vás dneska v ďalšom videu. Dneska to bude z hry Roblox. Dneska som trochu nahypovaný z nejakého dôvodu. A bude to... No, proste si zahráme Roblox. A uvidíme... No, niečo si zahráme. No. Len neviem, čo. To je otázka. Môžete napísať do komentáru, ako hru v Robloxe. Čo to je toto? ProTube Race Clicker. Môžeme skúsiť, neviem. Keď nás to nebude baviť, tak to, ale nevadí. Uvidíme, ľudia. Takže tak... aha. Tak, poriadne to poklikáme. Tak. Teraz ideme. Máme 73 speedu. No, my sme pomalí. A ľudia, no... Nejakému tu sedneme. Tu sedneme. Ľudia... no... Neviem, kde mám získať jednotku. Akože... som pomalý, ľudia. Zasraná muzika. No, dobrá muzika, ukáž. Nice. Kedy bude jednotka, nech tam aspoň dojde, nech mám aspoň tú jednotku. Teraz. Je, konečne. No, ľudia, mám nový skin. Ste si nevšimli. Červené vlasy, môžete mi ho komentovať od 1 do 10, mne sa vôbec páči za Robuxy. Trochu Robuxov. Vlasy sú za Robuxy a tá mikina. Dvojfarebná. Môžete ho komentovať, mne to nevadí. Som zvedavý na váš názor. Ľudia, no... Máme iba 73 spínu. Také to je pomalé. Ešte pomaly ideme. My nedáme ani tú dvojku. Som prišiel, keď už iba 8 sekúnd trvalo, až potom som zistil, že mal klikať. Tak ľudia, nevadí. Či na budúce. Tam už je dvojka. A stiahme to. Mám jeden cup. A YouTube, teraz mám 96 odberateľov, veľmi vám ďakujem, že sme dosiahli toto číslo. Dajte odber, hej. Počujete ma, dajte odber. A neviem, kedy sa má klikať, alebo čo. Asi o 13... No, klikám mať nič, takže asi o 8 sekúnd, super. Ty vole, 2,98 miliónov týpek. No, týpka. A rýchlo teraz klikáme. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Dáme 200 ľudia, 200? Je to tam, 220. 221, ok. Nice. Ľudia, už sme dosť rýchli. 221. No, typek nás predbehol, super. A už vidím jednotku. To je super. Ale
až o 21.5, no takže, no. A dvojka ďalšia, počkaj, za koľko je toto, za koľko? Že za jedno, za viac. Dobre, dva, super, konečne. Tak ľudia, napíšte mi do komentáru, ako ste sa neskávali. Ja mám dobre, zajtra k nám príde návšteva, takže nice. A tak... Sledujeme nejakú trej, treba z... Ide Fast and Furious pesnička, takže... Tak, nice. Dali sa hrať, lebo moja obľúbená. 5 nemám, 5-ku nemám, žiadnu 5-ku. Takže ľudia, dajte odber, dajte like a tak ja asi vás v tomto moc nebude to zaujímať. No, asi nie. Ja napíšte mi, z čoho mám natočiť tú hru. Dajte na tomto videu treba čo vám aspoň 50 lajkov a 1000 lajknutí mi bude stačiť, prosím, aspoň 1000 lajknutí na tomto videu a 50 lajkov, ľudia. Áno, vy to musíte dať, máme 96 odberateľov, chápete to? 96, no možno už viac, nepozrel som sa, máme 96 odberateľov. Musíme dať 100. Dneska musíme dať 100 ľudia. 100. Nice. Máme 20, môžeme kúpiť 5-ku. Open one. Rare. Tak to je nice. Equip. Nice, máme. Easy, 40 miliónov, toto sa pos... ...320 ľudia. ...420... ...dáme 450? 451. Super ľudia, on mi to dal preč, to je zmrt. Jo, už ideme. Jo, už ideme hodne rýchlo. Ty vole, nice. Plus jedna, už sme tu. Už sme zase odačo rýchlejší. Ľudia, asi dáme inú minihru a ja toto budem hrať. Po videu budem túto minihru hrať. A možno keď vás bude baviť toto video, tak natočíme ďalšie videá aj z Robloxu. Napíšte mi, že aké hry by ste chceli najviac. Dielov a tak, čo spravíme z niečo sériu v Minecraftu, alebo z Robloxu, alebo z čoho, napíšte mi do komentáru. Ja už máme 11 a sme tuto dole, teraz sme prešli na ňu, tak už máme 19 ľudia. Dúfam, že dáme ďalších 20, keďže máme ešte 51, tak myslím si, že mali by sme to stihnúť dať. Mám 19 sabov, či neviem, tak vidíme. To je zatisač, ty vole, máš. Máme 33 sekúnd, takže možno ešte stihneme ďalšie, tak to za 20 dúfam. Ľudia.
Neviem, čo mám hovoriť, dneska som nejaký zaspomínaný, mám pomenané dni. Dáme to, nice. 41 máme na dve pety, takže presne, nice. Okay, takže ideme otvoriť dve pety. Jedna. Rare. A ešte jedna. Rare, takže to môžeme craftnúť. Craftneme ich. A máme jednu 384, čo je... Sme si trochu upgradeli dole, pretože kebyže takto máme... Neviem, free spin som si nevšimol. Aha, like girl, super. Ale dáva mi to viac, takže nice. A iba si sa smiel, no nevadí. Ľudia, vôbec to nevadí, vôbec. Vlastne, aj tu sa nemôže, aha, tak niečo. Ja dali sme to dole, ježiš. Ja som si myslel, že keď dáme ten upgrade, že nám to dá čo, ja viem, tisícku, hej, a nie to, ale však nevadí, dobré, no, tak na budúce. Kebyže to neurobíme, nespojíme to, tak máme cez asi 800, teraz máme iba 384. Ešte keď krafneme, tak sa dá 200 tých plus 284 plus 284. A nie, ono mi to dá iba 384, o 100 viac. Tak to craftenie je fakt na hovno. Takže radšej mať 3 také isté pety alebo iné. No. Ja to už fakt lepšie. Ľudia, sme niekde... Áno, sme tam, takže... Budeme v polke. No, sme viac než v polke. Asi trochu. Tak, už máme 20, už máme na petku. Asi si pôjdeme fakt kúpiť petku, pretože táto jedna 384 mi fakt, že nestačí. Takže treba už niekomu teraz dáme a možno prídeme rád by som s niekým trénul, ale nikto nechce, som hudobný. No a ma predbiehal, veď som iba, ty vole. Ľudia, je mi strašné teplo. Mám pocit, že umrem a ten telefon to tiež možne zvláda tú teplotu. Čo tu je? Gravity 1%. Super. Budeme teraz... Kámo, tá hudba, dúfam, že je zlá na video, že je to všetko v pohode. A tak. Takže ľudia, užívajte si videjko, hej. Dúfam, že si ho užívate. Asi... Aha, 40, okej. Okay. A máme zase na dve bety. Počkajte, aha. Epic Panda to je počkaj, Epic Panda to je... Nice, tak to je dobré, nice. A ešte jedno. Come on, get. Ľudia, už máme 1000. Ja myslím si, že teraz to bude veľmi rýchle. Už máme 533. A ideme celkom rýchlo, myslím si. To ešte nie sme hore, to ešte je rýchlo. Teraz tam bude 1000. 1006.
A my ideme s tým tempom, no, my ide úplne rýchlo. Jak to, že má 8, tak ja chcem aj rýchlo, že mi to viac dáva. Si hej. Typek ma predbieha teraz. No, už ma predbehol. Ja teraz šetríme, no teraz už budeme ukončovať video. Takže ľudia, keď sa vám video páčilo, dajte like, odber, niekto je tých 1000 zhľadnutí a 50 lajkov, hej. Dávajte odber, tu máme 40 odberiteľ, dneska už ich tam je tých 100 na mojom kanáli. Takže čus bus ľudia, uvidíme sa v ďalšom videu. Čau.